Fortnite Battle Pass! Ó, dámy a páni, vítam vás pri videu z Fortniteu. Finally. Priznaj sa, kto z vás mi uveril? Kto z vás mi uveril? Jo, čau, vítej pri našom videu. Dnes tu máme video zo sľubovanej hry, ktorá sa volá... Áno, presne tak. Máme tu GTA 5. Z tejto hry som vždy chcel natočiť hru, no nič. Takže my sme takto v hre. Ja tým, že nemám kontroler pripojený, použiaľ, neviem, lebo mne ide pripojiť iba Xboxový kontroler. A tým, že ja mám PS-ko, tak by som musel stiahovať ešte trilión niekoľko nekonečných programov a to sa mi samozrejme nechce, že? V tejto hre extrémne nevyznám. Vôbec sa tu nevyznám, že čo mám ovo, to chcem. Murej, čo robíš? Ja nemám ani zbrania, nemám nič. Ja proste hrám to asi prvýkrát, chápeš? Typke ma proste zrazí, no za to si prišla autíčko. A druhýkrát, hen, toto je normálne, ešte raz ma zrazí, tak vyťa... No počkaj si. Áno, yes, yes! Nemáš mačo zráža trikrát po sebe. Akože to si remyslí. Ja som nejaký dobrý vodič. Ja vždycky som aj hral autíčka proste na šípkach. Jak Dylinko. A teraz proste VSD, lebo tu nejdu šípky. Jak mám otvoriť mobil? Mobil chcem otvoriť. M. Nie, to M není. B. V. H. J. K. G. F. F. Vystupím z auta. Yes, ja som nejaký dobrý. Ospravedlňujem sa. Ospravedlňujem sa, nejdem sa byť s tebou. Chceš byť? Som Rocky Balboa. Sorry dude, no vidíš, tak to má vyzerať, tak to má byť. No zoberieme naše krásne, neoškreté auto. Pekne ho zoberiem, takto. Na zdravie! Na zdravie, ona sa kýchala, na zdravie. A ona nepoďa, ona má asi covid, čak ona stále kýcha. Nemáš zavádzať, teraz trúbíš. Tu je náš Simeon. Pekne zaparkujem. Nikto nevidel, jak som to Lamborghini obuchal, hej? Nikto nevidel, jak som do neho nabúral. Fakt nikto, okej? Bež, šprintuj. Tu sa nedá šprintovať. Dobre, máme ísť na nejakú pláž, takže ja si zoberiem samozrejme toto krásne Lamborghini, do ktorého samozrejme nikto nenabúral pred chvíľkou. Nie. A to je len to, jaký typek so mnou. Lamar, to je Lamar. Wow, Netrúb. Čiže to Lamborghini nevidíš odtiaľ, ako vieš, že to za teba nabúral. Dobre, sme tu a teraz čo? Jo, to je ono, kámo. To je ono. Henek naraz. Čo tu tancuješ? Čo tu nacvičuješ, Rogu Nero? Ja nemám zbraň, ja nemám nič. Ja nemôžem hrať presielku bez... Mačka! Dobre, čo chceš odo mňa teraz? Hej, my ideme do tejto garáže, ja si to pamätám. Ja si to pamätám normálne, kámo, nie. Áno, a tam už išli k tipci, ja som ich videl. Jo, to sú... Hola, amigos! Hola, S.A. So you trying to creep up in here, man? Yeah? You saw this mother... Oh, shit! Come on, fuck, fuck, die, come on, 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 die
čo to je tá... Fuck, they must have heard some shit. Find your bitch ass some cover. Oh my god, dobre, ja som nejaký, počkaj. Jak sa mám kryť? Čo chceš? Ja som profík, ja som John Wick. Ja som John Wick, ľudia. Ty do mňa nezačínaj, hej? To vybuchol. Hej, čo tu? Jakú rybu hodil? Ty čo tu nacvičuješ na tom balkóne, prosím ťa? Dobre, pozri sa, budem ja vykúknem a John Wick a bam, hej, čo tam? No nehovor! Ľudia, aby som bol profík v GTAčku, máme typka, ktorý chce headshotu, že? Tak to nebol aj čo auto. Tak, dobre, fajne, dobre. Auto ide. A teraz túto strelím do toho oleju. Shooting gas. Jo. Dobre si pamätám. Yes, dobre si pamätám. Boom. Jo. You still breathing, homie? Jo. Barely, homie. Shit, we gotta get the fuck away from this shit. Man, we only came here for a bike. And that a motherfucker is right there. Hey, nigga, come here, we got your pink slip. Get the bike. Let's get it. Get bike. You really gonna repo after all this bullshit? Yeah. Oh. Hush, please. Poď auto, moje krásne Lamborghini, nezničiteľné. Dobre ľudia, takže poďte, poďte, poďte na to, poďme. Paid ain't worth shit when you doing 25 with an L. We massacred those motherfuckers. Jezza. No. Tak, krízoval riadne. That's the bike we came for. Oh shit, damn, you don't see me driving here. Take the bike and meet me at the car wash round the way. Ja som ho normálne som ho dal to tak jednotku z auta. Bol za 80 cash, jo. Finally bohatý. Delám, odišiel s mojim Porsche Ferrari. Odišiel s mojim Porsche Ferrari, chápeš? Simeon, kde je Simeon? A tu je, to nie je Simeon. To je Carvoš. Dobre, na dnes by som to asi ukončil. Ja som ešte pozisťoval, jak otvoriť ten mobil. Ešte si pozisťujem pár vecí. No a sem pacni ešte odber a like na tento kanál. Daj si zvonček, aby ti neuniklo ďalšie video z napríklad GTAčka alebo Skaterista, proste z rôznych hier, čo sem dávam a kontentu. Takže urob to a vidíme sa v ďalšom videu. Zatiaľ čau.